sa dymu, ale nemá žiadne popáleniny. Treba urobiť všetky odbery, toxikológiu, EKG a hlavne mu dajte kyslík. Jasné, pre istotu si ešte chvíľu necháme na pediatrii. Ale bude v poriadku, vďaka tebe. Vďaka mne, vďaka tebe. Doktor Balog vytiehol chlapca priamo z plameňov. Si frajer. Čo je? Ukáž sa? Nič, je to len škrabnutie. Okej, poď so mnou do ambulancie. Hneď. Čo sa stalo? Balog je hrdina. Vytiahol dieťa s plameňou rovno pred Rebekou. Aha. Ale nič to nie je. To sa uvidí. Kaš. Luci, šitie. Áno, jasné, nič dobrý. Ale nebolí ma to, nič to nie je, netreba nič. Počkaj, toto je moja pesnička, to je môj trik. Cirkus ambient jeden. Preskočilo ti? Skákať do plameňov ako nejaký akčný hrdina? Bolo tam dieťa v ohrození života, Zuzi. Samozrejme, že mu to žerieš. Mali ste počkať na hasičov a na záchranku. Nebol čas. Ty nikdy nemáš čas, pretože nerozmýšľaš hlavou. Si chirurg. A keď sa dokaličíš, nemôžeš operovať. A na tvoju nezodpovednosť doplatia tvoji pacienti. No tak prepáč, že nemám v hlave excelovskú tabulku ako ty. No tak áno, občas sa chovám spontánne. A sem tam sa aj dokaličím, no. Nechaj, ja to urobím. Ja ho ošetrím. Ako tvoja primárka, ti to prikazujem. Ako moja primárka sa tak začni správať a nechaj ma tak, keď mám pacienta. Máš u mňa 100 bodov.